Po včerajšej búrke, kedy sa nás pokúsilo odfúknuť z tohto fleku, ale nepodarilo sa to, sme dnes spravili skvelé preteky. Pretekári dupali, čo to dá, všetko to bolo veľmi tesné a v niekoľkých tisícinách sa nachádzali mnohí pretekári. Skončili sme druhé kolo Pump Cupu v Veľkom Záluží na tomto pumpe, ktorý už každý pozná, a aby to bolo zaujímavejšie, šupli sme to pretekárom do opačného smeru. Boli trošku prekvapení, ale nakoniec to všetko dobre dopadlo.